Záujemcovia môžu navštíviť jednak, myslím, takéto centrum diania, ktoré sa nachádza na pôde Alma Mater priamo na hlavnej budove, to je Univerzita Konštantína Filozofa na triede Andreja Hlinku. No a samozrejme, okrem tohto hlavného stánku, alebo teda tých hlavných informácií, ktoré ponúka univerzita, sú pripravené všetky fakulty reagovať na otázky uchádzačov na tých svojich príslušných budovách, kde sa nachádzajú dekanáty a priamo fakulty. Počas neotvorených dverí majú možnosť uchádzači jednak si prezrieť všetky vyučovacie priestory fakulty a zároveň nie len priestory, v ktorých prebieha vyučovanie akademických predmetov, ale aj priestory, v ktorých prebieha už konkrétna praktická príprava alebo rozvoj zručností študentov. Aj napriek tomu, že sa znižuje ten populačný ročník absolventov stredných škôl a teda uchádzajú sa nám nižšie počty študentov o vysokoškolské štúdium, môžem prejaviť takú spokojnosť s účasťou počas neotvorených dverí. Tak uvažujem o štúdium na tejto univerzite. Zaujala ma táto výstava, vlastne všetky obrazy. Dobre, takže momentálne si hľadám univerzitu a zaujala ma hlavne UKF-ka preto, lebo bol som na dni otvorených dverí pedagogiky hudby a k tomu mám taký vzťah blízky, čiže preto som sem prišiel. No tak určite uvažujem o tom, aj keď až o rok to bude, lebo ja som momentálne tretiačka. Ale vyzerá to tu veľmi zaujímavo. A ako prezentácia bola veľmi dobrá, si myslím. Na UKF som došiel kvôli tomu, že som počul, že sú tu dobré možnosti, aj vlastne tie študijné odbory, že sú rozmanité a vlastne veľa možností študovania, takže tak ma preto oslovili a preto som si aj vybral nejaký odbor tu. Tak ja uvažujem o štúdiu na pedagogickej fakulte, elementárnu výchovu a predškolskú pedagogiku a veľmi sa mi tu páči, veľmi dobré priestory, aj vlastne všetko, aj učitelia, aj prezentácia bola veľmi dobrá.